Fiki Sulik, ty si kokot. Čau, začal video, že Fiki Sulik, ty si kokot. No povedz na to. Fiki Sulik, ty si kokot. Teraz som videl, že si s niekým točil podcast, niekto je taký istý kokot ako ty, lebo v celom podcaste používate odbornú terminológiu, ale keď príde na opis danej osoby, tak poviete, že je tučná. To má aký zmysel? Tučná je spisovné slovo, kamarát. Lebo aj slovo tučná sa dá nahradiť slušnejšie. Je pri sebe. Je obézna. Hej, to sú hneď dva príklady. Čau, že aj slovo tučná sa dá nahradiť slušnejšie, je pri sebe, alebo je obézna. Vražko, obézna? Však obézna je oveľa horšia ako tučná. Akože podľa teba, keď poviem, že Simona je obézna, tak by bola, že spokojná. Však to znie oveľa horšie. Však to je ešte level up, že tučná je tu a obézna je tu. OK, tak odteraz budem hovoriť, že Simona je obézna. A snáď budeš teraz spokojný. Všetci budú, aj Simona bude spokojná teda asi. Lebo jediný problém bol, že som povedal, že je tučná, tak budem hovoriť, že je obézna. Obézne prasa. To znie 100-krát horšie, ty magor.